Na slovenský stavebný trh sa spoločnosť Chemkostav zaradila v roku 1996 vznikom spoločnosti PSJ Chemkostav, spoločnosť s ručením obmedzeným. Po rokoch úspešného pôsobenia sa v júli 1999 transformovala na akciovú spoločnosť a začiatkom roka 2004 prešla zmenou názvu ako spoločnosť Chemkostav AS. Chemkostav Michalovce je profesionálnou slovenskou spoločnosťou, ktorá si svoju pozíciu na trhu vybudovala vďaka spojeniu kvality a kvalifikácií svojich zamestnancov. Svojou pôsobnosťou pokrýva širokú oblasť aktivít v tomto segmente, zahŕňajúcom výstavbu občianskych, bytových, priemyselných, vodohospodárskych stavieb a rekonštrukciu pamiatkových objektov. Konkurenčnou výhodou je profesionálny prístup spoločnosti k požiadavkám investorov nielen počas samotnej realizácie stavebného diela, ale aj snahou o udržanie si korektných a priateľských vzťahov do budúcnosti. Prioritou je zákazník, preto sa spoločnosť snaží vždy poskytnúť také riešenia, ktoré sú prispôsobené jeho potrebám, ale zároveň spĺňajú technické parametre, ktoré sú alfou i omegou na Slovensku aj v rámci Európskej únie. Chemkostav akciová spoločnosť je držiteľom certifikátov pre systém manažerstva kvality podľa noriem ISO 9001, systém ochrany životného prostredia ISO 14001 a systém riadenia bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci OHS AS 18001.